Ako sa vám leží? Výborne. Deti, v žiadnom prípade nedvíhajte ruky ani nohy. Ani hlavy, Kristína. Otvorte oči a zatvorte ústa. Ponad vás preletí náš zdravec a ten si môže kaknúť. Nedvíjaj nohy, ani ruky. Čo z neho vypadne? Tá Cichová rozumela, že nemá To nie je dvíjať? čokoláda. Kde je? Sebi, stiahni tú loď. Takže puky stiahnuť. Zostaňte ležať. Zatvoriť ústa. A ideme na to. Môžeme, Miško. Artemis. Ideme naspäť. Martin! Lež! Lež! A ty netlieskaj, Buketichová. Čo Dole tlieskaj? hlavy. Lež! Ani nie. Nedvíjaj nohy! Dano! Výborne, môžete sa postaviť, môžete si sadnúť. Aby ste nepopadali ako hruba. Žije, tak asi to počula. Takže, decká, to bol aj posledný prelez s našimi dravcami. Verím, že sa vám páčilo naše vystúpenie. Nechaj! Nechaj! Chceme vás poprosiť, mene nás Sokolieho základnej školy s materskou školou, že keď náhodou nájdete poraneného dravca, kontaktujte pracovníkov štátnej ochrany prírody alebo nás Sokoliarov, no a spoločnými silami sa posnažíme o to, aby sme tie dravce vyliečili a potom vypustili do voľnej prírody, pretože vo voľnej prírode sú najkrajšie. No a dovolte, aby sme sa s vami rozlúčili takým motom a heslom, ktorým sa už riadili naši sokoliarskí predkovia a riadíme sa tým motom aj my. No a oni tvrdili a my tvrdíme, že sokoliarstvo je večné, pretože sokoliarstvo je láska a pokiaľ dravce budú lietať na nebesiach, tak sokoliarstvo bude žiť ďalej, pretože láska je večná. Boli ste úplne úžasní diváci, tešíme sa na ďalšie stretnutie. Prajeme vám ešte krásny pobyt tu na počúvadle, no aby vám to všetko dobre dopadlo a vydržalo hlavne počasie. Takže všetko dobré a krásny deň, dovidenia. Ahojte! Ahoj, dravce! Ale ty si od toho i hovoril. Andrej vadí taky. David, já jsem zaběhat, Adi. Už si můžu zkrátka. Pojď, on zajde běhat.